Action haul. Ani som to nevoňala, ani ja vlastne sa to nedalo otvoriť. Je to scrub. Ja scruby používam, milujem to. Není scrub ako scrub. Takže otváram. Tento necítiť, tento cez obal necítiť. OK. Toto vonia veľmi pekne. Asi to dneska aj vyskúšam. Stálo to niečo do 2 eur, tuší. Si všetky tieto kozmetické veci, ktoré tu ukážem, tak aj odskúšam. No a toto už skoro ani necítiť, takže toľko bolo. Z Bum Bum krému. Toto som videla, kamoši, na TikToku nejakej slečny. Takže ak sa náhodou toto video k tebe dostane a pozráš to asi sem, tak myslím na teba, vravila, že vanilkový je najlepší, takže som si kúpila aj jasminový, lebo milujem vôňu jasmínu. Toto, ja si myslím, že je to dupe na ten wow, lebo obal to má skoro rovnaký. Ten wow, som si povedala, že zainvestujem do svojich vlasov. Kto zainvestuje do mojich vlasov, keď nie ja? Pekne, vonia to pekne. Cez moje prsty neprejde nič, čo by si nevedela, ako dopadne. Suché šampóny za 1,89 €. Som skoro odpadla. Tento voňal najkrajšie, tak som si zobrala tento. Ak mi niekto verí, ako voňal najkrajšie, tak voňal tak tento. Táto voňačka do auta. Ja som akože bola prekvapená, koľko to stojí, lebo ja som si to kupovala v DMke a stalo to asi 5 €. Trošku iné, ale viem, že to je táto značka. A ani neviem, ako to vonia. Bambu. Aha. OK, to vonia tak čisto, pekne. Deodorant vonia nádherne, ja túto radu milujem, túto granátovú jablčnú. Toto vonia tak krásne, ešte mám rada aj ten klasický, ten s tým modrým štuplíkom. Medzizubné nite, masky na pery. Ja som mala tie masky pod oči, neviem, kde mi zmizli. A tu máš presný dôkaz toho, že obal predáva. OK, let's go. Krásne, červené. Krásne. Pokiaľ by ste mali nejaké tipy, veci, ktoré mám odskúšať, dajte mi návrh. Dajte mi fotku do komentov, do správ, kdekoľvek. Alebo čo vás zaujíma, že aké to asi je, ja to vyskúšam. Takže posielaj.